srdečne vítam. Chcela by som vám dnes ukázať takú zostavu na Anahata čakru. Anahata je jedna z najkrajších a najbohatších čakier a nachádza sa v našej hrudi. Inak ju nazývame aj ako srdečná alebo srdcová čakra. A ak prúdi energia, ak voľne prúdi energia touto čakrou, tak odplavuje z nášho tela strach, hnev a mnohokrát aj úzkosť a nervozitu. A tým pádom nás to vedie k takej láske, k samej seba, k rešpektovaniu seba samej, k sebavedomiu, nášmu sebavedomiu. Takže poďte si spolu so mnou zacvičiť takú zostavu na otvorenie tejto srdcovej čakry, ktorá vám pomôže sa otvoriť láske a pomôže vám odplaviť či ten smútok, hnev, úzkosť alebo nervozitu. Poďme na to. Takže poďte na začiatok podložky a ideme. Stavte sa rovno, pevne nohami na podložku a ideme hlboký nádych, čo najväčší záklon a s výdychom ideme hlavou čo najbližšie ku kolenám. S nádychom sa pozrieme dopredu a pravú nohu dáme čo najďalej na podložku. Koleno položíme na podložku, prepneme sa v chrbte, pozrieme sa dopredu, nádych. A výdych. S nádychom sa dvihneme hore. Výdych. Opäť sa pozrieme, nádych. Prehneme sa trošku v chrbte. A s výdychom ideme do psa pozerajúceho smerom nadol. Pomaličky ideme do plenku a pomaly do kobry. Nádych. A s výdychom ideme do dieťaťa. S nádychom sa ťaháme hore a s výdychom ruky k hrudníku. Opäť nádych. A s výdychom sa vraceme opäť do pozície dieťaťa. Ideme zase do kobry, čiže ideme teraz presne opačne. Nádych. A s výdychom sa dvihneme do psa pozerajúceho nadol. Výborne. A teraz dáme dopredu tú istú nohu, ktorú sme mali aj predtým, čiže práva ostáva vzadu. Položíme koleno. Zase prehneme sa v chrbte, pozrieme nádych a výdych. Nádych, ruky hore a výdych. Zase nádych, prepnúť sa trošku v chrbte. A s výdychom, výborne. Prisunieme tú zadnú nohu dopredu. Nádych a výdych. Výborne. Poďme ešte raz na opačnú nohu. Takže nádych. S výdychom dole. Nádych. Teraz dáme dozadu ľavú nohu, čo najďalej na podložku. Položíme koleno. Pozrime sa dopredu, prehneme sa trošku v chrbte, nádych. Otvoríme tú srdcovú čakru. Výborne, výdych. Nádychom hore ruky. Zase nádych. Výborne. Nohu dáme dozadu, ideme do psa pozerajúceho nadol. Pomaličky klesáme dole. Nádych. S výdychom do dieťaťa. Nádych, dvíhame sa hore. A výdych. A zase ideme opačne naspäť. Nádych do dieťaťa. Kobry. Do psa pozerajúceho nadol. A dáme dopredu pravú nohu. Položíme koleno, pozrieme sa nádych. A výdych. S nádychom sa dvihneme hore. A výdych. A ešte jeden nádych. Výborne, výdych. Prisunieme nohu. Nádych a výdych. A
nádych a výdych. Výborne. Dajte si niekoľko takých opakovaní a uvidíte, že sa budete cítiť príjemne a zároveň rozprúdite energiu v srdcovej čakre. Teším sa na vás na budúce. Ahojte.